teraz tu mamy fronta. Keby się ostanie mam double. Teraz idziemy w side. Nie dotočím. O, skoro som dotočil. Ok. Viem, že double nedám, ale idem ho. A teraz, ten, čo som sa teraz naučil, že layout backflip. What? Ešte jeden. Ale trošku iný. Idem vyskúšať double. Pozor. Ríšo, pozor. Počkaj, Ríško, po double. Nie. Ešte jeden layout. Tak, a teraz to moje obľúbené. Čakaj. A pozeraj. Dosť.